Dobrý večer, Trenčín. Na začiatok musím odkázať veľké pozdravy z Bratislavy, kde opäť prišli 10 000 ľudí, ak nie viac. Je úžasné, ak sa Slovensko dokáže spojiť a postaviť sa proti tejto mafii. Viete, keď v minulosti súčasné vládne strany boli v opozícii a museli za guláš, pivo a možno borovičku zvážať ľudí z celého Slovenska na námestie, tak to bolo podľa Roberta Fica hlas ľudu. Teraz, keď prídu skutoční ľudia na námestie kvôli skutočnej veci, tak to je úžasné a neskutočné. Ja som na vás neskutočne hrdý, že vždy v tejto zime prídete podporiť dobrú vec. Ale podľa Fica to bude určite práca Georgea Sorosa. Čo povedať tej vládnej činnosti za posledné dni? Mnohí sa tešili na znižovanie. No, ale na znižovanie cien na potravín. A čo tu máme? Máme tu znižovanie trestov za korupciu a rušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Toto je tá pomoc ľuďom? Pýtam sa, toto je tá pomoc ľuďom, ktorú sme chceli a počúvali? Áno, ja už viem, komu pomôžu. Pomôžu našim ľuďom. A toto sme tu už mali a už to tu späť nechceme. Viete, boli dvakrát sa Robert Fico takto isto ponáhľal, ako sa ponáhľa teraz pri rušení úradu špeciálnej prokuratúry. Bolo to v roku 2020, aj na Troškovu. Bolo to v roku 2020, keď pred voľbami rýchlo išiel zavádzať 13. dôchodok dôchodcom, aby si zvýšil preferencie, lebo maska Petra Pellegriniho vtedy nevyšla. Verejne to priznal. Druhýkrát to bolo, keď sa v parlamente hlasovalo o vzatí do väzby Roberta Fica. Vtedy údajne poslal aj lietadlo pre Mizíka, poslanca od Kotlebu, aby mu zachránil zadok. A teraz tretíkrát je Robert Fico v strese a naháňa všetkých poslancov aj cez sviatky, aj počas noci a dennodenne, len aby prekryl niečo. Nevieme čo. Robert Fico sa bojí a my mu to ukážeme, že má sa čoho báť. Možno ste zachytili slova Jana Richtera, že radšej si stiahnem svoje gate, ako by sme mali stiahnuť tento návrh zákona pod tlakom tejto nejakej opozície. Viete, Jan Richter stiahoval svoje gate zrejme v čistom dni, ale potom možno, že aj voči celému Slovensku. Ale nie. My donútime tento zákon stiahnuť. Viete, ako chce reálne táto vláda pomôcť ľuďom? Ja vám poviem. Druhý pilier sa už trasie. Koľkokrát si z neho už zobrali ako zo svojho. Viete, ja by som samozrejme tiež chcel, aby sme sa všetci mali lepšie. Aby sa mali lepšie dôchodcovia. Ale za akú cenu? Za cenu lepšieho života pre ich vnukov? Alebo za cenu toho, že obetujeme hodnoty tých, čo vytvárajú hodnoty pracovitých ľudí? Teraz budú sa mať ich vnúčatá horšie, lebo oni idú rozdávať dôchodcom. Peniaze nerastú na stromoch a... Nehlásili náhodou terajší vládni politici, že sa môžeme prikrývať iba takou perinou, takou, akú máme. Ale oni idú ušiť z druhého piliera, z peňazí ľudí, ale aj z vašich peňazí. Berú práve že tým, ktorí tie hodnoty vytvárajú, ktorí ich nevolili, aby dávali tým, ktorí ich teraz navolili. Nie je to vlastne celá jedna veľká celoštátna korupcia? Hanba, veľmi hanba. Nižšie ceny, vyššie dôchodky. A tak mimochodom, neviete, kde je tá červená čiara Petra Podržtašky Pellegriniho? Tá je taká stabilná, ako biele čiary ministra obrany. Ešte, že ten Pellegrini odišiel od toho Fica však, aby razil vlastnú, umiernenú sociálnu politiku. Ale keď mu Fico po voľbách ukázal svoje miesto takto, sklopil ušie a hneď dobehol. A to ste vedeli, že už pred zostavením vlády si strana Hlas zaregistrovala doménu Pellegrini 2024 za prezidenta. Oni už boli hneď po voľbách dohodnutí. Ten Peter Pellegrini nikdy neopustil svojho pána. Je to poslušný Podržtaška a bobslík. Hanba. Ďalší komický pán Eštok z tohto umierneného Hlasu vyznie, ako by zo Smeru mentálne nikdy neodišiel. Je taký Fico-jugend.
Aj k nahrávkam z chaty sa radšej nevyjadruje, veď pretože boli nelegálne získané. To teraz, keď na ulici niekoho zastrelíte a nakameruje vás kamera, verejná kamera, no nedá sa použiť, takže vy ste vlastne beztrestní, hej? Lebo je to nelegálne získaný dôkaz. V reči prokuratúry, ale tej ich reči to znamená, že skutok sa nestal. No a podľa našej generálnej prokuratúry majú 363 dôvodov na to, aby to zamietli pod koberec. Viete, máme tu teraz vytvorené, že alternatívne médiá. Oni sa ich pýtajú nepríjemné otázky, ako napríklad cestovali z východu na západ, alebo ako sa majú, aký majú deň. Toto sú ich médiá. A iné médiá budú ostrakizovať, nebudú odpovedať na otázky. Markízy, Aktualit, Denník N, SME. To, kde sme sa dopracovali. Možno preto, že sa ich pýtajú na skutočné dôvody, že odkiaľ zoberú peniaze na to, čo nasľubovali, prečo idú rušiť úrad špeciálnej prokuratúry, preto im nebudú odpovedať. Mne by samozrejme sa tiež páčilo, keby sa ma pýtal nejaký novinár, že ako mi chutí vianočná kapustnica. Ale od toho tu nie sú novinári a politici majú byť od toho, aby novinárom odpovedali. Nebudem už krátiť čas, ale chcem ešte povedať na záver, prokuratúra je to na to, aby ich potrestala, keď ohýbajú zákon podľa vlastných potrieb. A my sme tu teraz na to, aby sme touto cestou vyjadrili nespokojnosť, aby sme nezostali nepovšimnutí. Ja verím tomu, že v 2018 ulice vyhnali Roberta Fica z premiérskeho kresla. A tentokrát my nedopustíme, aby zrušil úrad špeciálnej prokuratúry a bude potrestaný tak za to, čo sa zaslúži. Hanba!